Dostal som prácu na univerzite v Amerike. Čaute kamoši, moje meno je Adam, som študent na univerzite v Amerike, kde taktiež hrám aj futbal. Tí, ktorí ma poznáte už dlhšie, tak viete, že pred Vianocami som bol na interview ohľadom práce na campuse tu v Amerike. No a začiatkom tohto roka mi prišiel mail, kde mi povedali, že som bol prijatý a chcel by som vám povedať teda niečo viac o tom, ako to prebiehalo a čo vlastne budem robiť. Tak ako som už povedal, tak minulý rok som mal v decembri interview, ktoré si môžete pozrieť videjko. Tam bližšie zistíte, že ako to celé prebiehalo. Po interview sa mi asi o nejaký mesiac ozvali, že ma teda prijali. No a ako medzinárodný študent som musel začať si vybavovať jednu dôležitú vec, volá sa to, že Social Security Number. Pokiaľ chcete pracovať legálne v Amerike, tak Social Security Number je určite niečo, čo budete potrebovať. Takže som si to bol vybaviť a na to, aby som si to vybavil, tak mi škola musela vystaviť papier o tom, že som bol prijatý do práce. Takže som si musel zobrať aj pás a I-20 papier, ktorý vlastne potvrdzuje to, že som študentom na tejto univerzite. Potom som išiel do Social Security Office, kde mi teda povedali a vystavili pre mňa to Social Security Number. A funguje to jednoducho. Keď ti ho vystavia, tak ti vlastne príde na adresu do 2 týždňov. Teraz už je to asi týždeň, čo čakám a ako náhle mi príde, tak budem môcť robiť. V nasledujúcich týždňoch, keď už začnem teda aj pracovať a tak ďalej, tak vám ukážem, že čo vlastne robím, ako to prebieha a môžem vám povedať aj viacero možno mojich skúseností a tak ďalej. Takže keď máte aj vy nejaké otázky ohľadne práce legálnej v Amerike, tak píšte. Ja sa vám budem snažiť v komentároch na to odpovedať. Takže toľko k updateu a v nasledujúcich týždňoch vám priblížim, ako to celé prebieha a tak ďalej. No a vidíme sa, počujeme sa. Čaute.